Cieľom dnešnej cyklotúry je prameň Kyselky v Starom Smokovci pod Slavkovským štítom. Je to miesto, ktoré je veľmi krásne, silno energetizujúce a takisto je aj táto vodička, ktorá vlastne tu vyteká. Mnohí sa tu prídu napiť po športovej aktivite alebo prídu si vodu nabrať a konzumujú ju potom doma. Opakovane sa tu vracajú ľudia, ktorí sú tu napríklad na respiračných liečeniach, tak pravidelne v rámci svojich prechádzok si prichádzajú túto vodu nabrať. A takto vyzerá detailný pohľad na vytekajúcu vodu. Teraz je slabšia, ale niekedy, keď sa topia snehy, tak je jej dosť.